pre vašu hokej komunitu ukážem. Šola, dobre ste tam brali s Mintoko, fakt dobre, super. Ďakujeme. Niko, ty Mintok, chlapci, rešpekt. Mintok, Dobre. Mintok, či Počkaj, Šola. Toldy, Ideme. počítaj. Toldy, počítaj. Počkaj, veci. najprv Prvá. ide Dano. Čakaj ty Mintok ešte. Dano, Čakaj. dáčku. Muka. Olej, Toldy. Olej. To máme 3. Ľudia, počítajte so mnou, prosím vás. Olej. Daj tam olej. Nešaj 3, jak Marek, brat. Dobre. Kávu. Olej. Kávu. Magi. Či mlieko, štvrté mlieko. Počkaj. Nemám tu mlieko, dávam kávu. Dobre, daj tam kávu, daj viacej kávy. Nešaj 3, dobre. To je štvrtá vec. Teraz piata. Piatá vec. Nejaké korene tam daj. A koľko vecí? Kakavo máš? Nečekám, že by ste mali fajčiť. Dobre, daj to celé. Nešetri. Ďakujem, kamarát, to máme 5. Ešte 5 vecí. Ocot máš? Pozeraj. Ocot máš? Ocot máš? Daj. Ešte? Dobre. Ocot máš? Nemám, počkaj, bratu. Toldy, med Alebo máš? maslo máš? Mám tu vodku. Daj vodku. Donúkaj vodku! Celú Šola! Nie. Polovku! Daj. Dobre, stačí? Dobre? Horčicu vole. máš tam? Horčicu Máš horčicu? Mám kečup. Dobre, daj Daj tam kečup. kečup! To je Vylej trece tam, už! dosť. Daj tam veľa. Jedna polovica bude taká. Dobre? Polovička. Osme ešte 2 Peper. veci. Šola, poper máš? Nemám, počkaj. Dá Vajíčko! šampón. Alek, Vajíčko šampón. Šampón! Dobre, čujme! Šampón a vajíčka, dobre. Ešte 2 to ty dáš a dobre. Dobre. Daj púr. Minto, A daj vajíčko. do piči. Nebudь A vajíčka! A vajíčko tam daj. Dávali najskôr on. Ešte veci še dáva. Tak še raje. A mi je to. Aj keby dešej, ale vy najskôr si hovorili, že on. Co on? Dobre, on. Mišel, máš pravdu, Dobre. Mišel. Super. Daj. Dobre. Toldy. Má pravdu, more. Čo? Pretlačí ten skurvený cestnak a dá vnúka. No však Mintok dá. Teraz. To dá, dobre. Mintok dá. Šola, ukážeš nám, bratuje, jak tam Ukážeš vyzerá? nám, ale perši to zmixaj. Len si musím utrieť ruky. Dobre, Šola. Utri sebe papuľu. Ty kokoce. Prepni kameru. A rozmiešaj to poriadne. Ber lyžičku. Hej. To je fajná. To je fajný guláš. Poriadne. Tam je to. Šola. Stále kolo musíte nechať. Dobre, No Šola. keby toto vypil, ľudze, hnačky 3 dní. Dobre, dávaj Mintok, vyprav si teraz si obidvaja dáte naraz. Mintok, nerob zo sebe, nemá Dobre, máš ten cestnak? Všetky to mám obťahnuté, nervy mám na to. More, ja z toho cítim to ten pur a vodku. Nič iné. Vodka a Mintok, pur. máš ten cestnak? Ja ho nemám Pretlač tak cestnak. Máš Jak? cestnak? S čím ho Zobereš, pretlačím? čujme, zobereš, čuj! Toldy, Píška divo. na, Toldy, No jak? toto, co še jí, jak to utorí? Lyžička. No, dáš oke hore cestnak a tak. No dávaj. Dobre, Šola, nechaj ty už. Dobre, už Šola, ide tam, Šola. Dobre. Ísť do Dubajsku. Tam, ísť tam. Ísť do Dubaj. Tam je Dubaj. S jazykom? S nožikom to rob. Daj ho oblok, Toldy. Tak Daj ho neukáže nám, nie? Vy sa už nestarajte ešte, ako aj cez hajlo tlačím. No piči, rob úkol, lebo si prijeme, kurva, bľať. Má to tam, dobre. Áno, daj. Ja More idem nožikom porežaj, Ty! nožikom. Čituš! Píles ma lavrí! Nikta! Aha. Ukáž? Tak, Jukaj, ty vypisuj kokociny. To si píše, ľudia, žiadne nadávky tu nechceme, to sú MG moje môj, kamaráti. MG môj. Ale Mintok, tu nie sú žiadne nadávky.
niż wobec. Dobre. Ľudze, len tak len povím. Ja tu budem. Nie znam, Dobre. že tu bude MG, tu bude... Áno, áno, tu bude áno. Bob Barcelona, hore bude Tony. Nie? Ľudze, lebo to som u mami. Nie? Co povíte, ľudze? Dobre, Šole, ešte počkaj, Nie? dáte dvaja naraz. Ľudze, co povíte? Dobre, MG. niekto... MG, nie. Bob Barcelona, MG a Tony hore bude. Postrúhaj to, Ale to bereme bez ešte moju toho, stoličku tu, postrúhaj takže- to. Nie? Ako mám takéto malé kusy strúha, to si mohol Tak, tu nevyskúšaj. Dobre, no tady ľudze. Čekajte, Už dáme taký anketu. dobrý. Dáme Ber anketu. druhé cestát. Dáme A anketu. strúhaj. Niki, ole, daj tu Daj anketu. No Daj vidíš, tak anketu. no vidíš. Ej, ľudze, Taký šikovný. ľudze. Áno, áno. Červené áno a modré nie. Dobre. MG, To máš, Bob jedno Barcelona, máš, Tony. jedno máš a teraz daj tam múku. Múku tam daj. Užár. Idem si robiť langoše. Tu keď dávam múku, prošejro. Ale Dobre, dávaj, brat, dávaj už. A daj tam múku. To máme dva veci. Veľo. Veľo. Dobre. Cuker. Dobre. Daj tam mlieko. Nemám mlieko, teraz zarobal palacinky. Ococ, Nemám máš. oko, na čo by mi bol načepiec? Tak daj tam magii, ty chuju. Na bok. Ani magni To nemá. máme, ľudze, trece veci, nie? Trece, nie? Magi teraz trece, hej. Daj tam med. Nemám med, ja som minulého vyničil. Olej, Daj tam olej! Púr. Nemám ani olej, maslo som teraz dával na palacinky rukono. Halabri da lebuľ. Daj tam Mamo púr. moja nanele, znič hela, baba. Púr. Á, to tučné brucho mi ešte tričko ako kurva som dal na seba. Ale však daj púr, more, ty diri loka. La faldu to Rimjani, Felixova legija. Nema Au. nič. No však púr. Puroka. Pur Ale máš. to bile veľo, ešte. To je štvrtá vec. A zubnú pastu a džem. Džem? Daj tam džem, raz, dva. Ďakujem. Staro, a ešte ty tam Metuke pľúni. pekava jegandro moja, tu sa zhal, nemocnica. Minto, ľubím ťa. Joj, chudák. Toudi, teo proteinos. Mi čím. Mám, čo ti tu žať? No čitaj veci, keľo máme. Je Pates, to len bolo len Pates teraz, si mu dal len Pates. Lili, keľo Ešte veci. Pates tam druhý máme? počítal. Lili. Ľudze Lili, Pates, keľo veci ľudze tam dáme? Pates. Pates to... Piate, daj pastu veľo. 5, piate. Daj, toto je nešetri. Tak Toto je ale teraz aspoň na ráno piatok. nech umiem zuby. Toto je už šiesta vec. No, a Ježiš, ešte šestá tam viec, daj. more, cez telefon si tam boxy. Dobre. Daj tam, a vyváž? Ok, a vývaž mu dáva. Nie. Ej, do mora a vývaž mu Ráno, dáva. dobre, 3 vlasy mám na hlave a ráno budem pešpatý už. Horčicu. Nemám. Daj tam Savo! Savo. Daj tam A Savo! počúvaj. A mletú papriku. Mletú papriku. Aj mleté meso! Rýchlo. Hej! Uteka Aj vlak. mleté meso! Ile, daj všetko. Daj do piči, nešetri, kurva, blať. Hej! Dobre. Malo veci tam dáva Toudi, toto malo veci tam má. Tak jak toto 6, Toudi? No však, 6. Tak jak toto 6? Zájam mi uzerám. Dobre, 6, Už daj tú ešte papriku 3 a si ďalej. Daj tam teraz olej, veľo tam daj olej. Nemá. Ja som znal to. Ja som to znal. Máš tam nejakú malinovku, alebo co? Alebo mlieko? Kofolu máš? Kofolu. Daj kofolu. Daj tam kofolu. Nebudeš piť kofolu. To nie je Daj tam. kofola, to je dietna. To nič. To je 8. Daj, že by to bolo vecej. Však daj, No kurva, jak się boją malinovku, ľudze! No ľudia, jak my robíme Ľudze, jak się boją malinovku, ľudze! A jeden. Počúvaj. Dobre. Maslo. Čak teraz som dal tu posledné tódy do palaciniek. Daj tam džem. Celý džem. 9 džem.
A posledné kawu. Veľo kavy. Gdzie ma kawu? Nie, co ma? Chceš aj na Kávu palacinky? nemá. Ona chce z neho kúsok na palacinky, tak dám takto, lebo vidíš, čo tu ostáva. Ale daj. Dobre, no dobre, nechám Saru, lebo Saru mám rád. Dobre, daj. Daj Sare to. Ale kávu tam dáš Ale kawu tam daj veľo. Daj podaj kávu. Je drahá káva, 9 eur. Kurva, more plež, dávaj stojí. kávu. Kurvo, dávaj. 9 eur. Daj. A rozmiešaj to, ukáž nám tam. Ukáž. Škoricu nemáš? Škoricu nemáš? Už mám 10, tak už môžeš ticho. Dobre, však ukáž tam je vidieť, ty chuju. Jak tam vyzerá? Dva, na Ukáž, čo mám mať prečo čas? ty kokot jeden. Ako však neviem, prečo mám mať čas, neviem. Fuj, more, však to nie je nič, more, šola má horšejší. Dobre. Chlapci, najprv ide Domčo, či Domčo? Nie, Toldy, najprv si dohodneme úlohy a keď zapneme kolo, vtedy to ideme dávať. Dobre, no, dobre. Ale dobre, ale počúvaj, celé kolo. Ja pomôžem. Ešte dodli. Dobre. Druhé kolo, chlapci. 20 vecí, Uj, Keďo, 20 vecí. tak nemáš tam tie veci 20. Mám. Tak dobre, ideme 20 vecí. Nazad, to isté. Ale tam Ale všetko už ide. Toldy, ale dám tu proste také veci, čo tu mám, lebo také, čo ty si vymyslíš, nemám, také, jak mám, iba dám, Nie, vieš. pastu si dal dnu. O, Čekajte, chlapci, Toudy, Čurman. Pýtaj sa Svan, pýtaj sa na rodinu. Ja to zrobím, Toudy, ale ja som mu macený, chápeš? Nepôjde toto. a to je zuma sen. Ty buď si ty mintok, ja pôjdem aj dole. 20 vecí vylejeme na hlavu na jedno Bude kolo. mokré a to nebude dobré. Ale však Poďme. čujme, čo mne môžeme ísť taký úkol, chlapci? Dá co rozbíš zo zhlavu, daj kus krvi. Hej, teraz, keď už my budeme celý zakúrovaní, už teraz Ale však daj, počúvaj. Trubka. Počúvaj. 20 vecí. Počúvaj, 20 veci tam dáme, ale počúvaj, už nedáš na sebe toto, co máš. Trička dole, bez trička a vyleješ tak na sebe, že by bolo všetko na tvoje telo. Nikdy v živote. No, tak vy nechcete No, takisto, čo? vidíte. No, Ale daj, Toldy, vidíte. dáme iba na hlavu, Dobre, ale ja vole. vám Ja dám idem 15 aj bez vecí a trička. vypijete to, 15 vecí vypijete. Ja idem bez trička. Bez trička. Ja idem Ale bez ja tu nemám trička. sprchu Toldy do piči, tá Tak, rozmýšľaj. Bez budeš trička. brať tu celé kolo, tak nevadí. Bez trička. Ale budeš ja tu stále nemám kolo. sprchu do piči, A chápeš? ľudia mi tu píšu, že máte takis. Ej, co? Daj ich Bez trička. pozdrav odo mňa. Hej, Dobre, pozdrav tvojich pozdravujem ľudí, vás, dohoda Šola. bola Toldy, dohoda nebola, že sa my obojeme, dohoda bola, že dáme do toho hlavu, aj Šola to vravel, ako to spravíme. No však dáš, ale musíš si ísť natvar všetko, nie Tak len pôjde. natvar si Pôjde. musíš. Nešola, tak som kazal, nie? Áno, pôjde. Takže No ideš tak aj ten nikto, druhý. počúvaj, druhé kolo, keď chcete, ideme ešte raz, 20, dáme tam veci, ale vyleješ tam. Pravda, že budeme po nich Nie hodinu. tak, normálne tak, jak Tak, teraz tak, my tak, ideme tak. na seba vyliať, takisto. Ale dobre, ale počúvaj, nepôjdeš mi z hlavu. Tak nechám ťa teraz. Ešte druhýkrát, keď peráš druhýkrát na sebe, dáš to ešte raz. Dobre. Ale povedz jemu, Mintokovi, Miňo, Mintok, čuješ ma? Miňo, keď prehráme, tak si to musíme nechať zase a ďalších 20 vecí vyliať na hlavu. 10. Dobre? Či nie, 20, sorry. 20. No dobre, Nejdem. tak Poď, nič. Miňo. Nie, No, Poď, tak, Miňo. to nechce išlo, to čo mám robiť s tým? Dobre, keď znie Mintok, ty pôjdeš a teraz keď Sári obližeš stále nohu. dobre. Joj, sa to slabú koši dal Alex, ja. Alex, Dobre, prejak, môže prejak. zmeniť, Dosť. môže zmeniť. Nie, ja nie, Ale Aleš pôjde za Gitkou a tiež je prsty vycmúľa. Nie, to... Palce na nohách. Palce na Dajte nohách, pokoj, nechcú že dám. Dajte pokoj do piči rajce. Pola má zlinku. Nie, ja toto už nejdem. To Ideš? Ideš do toho, alebo nie, Mintok? 20 vecí na kokot, hej? Nejdem. No to ja čo mám s tým ľudia, on tak furt tak, už keď vidí, že máme trošku silu, že bojí, furt to robí. Tak on má silu a... Idem. Mintok, a ja tak poviem, nejdem. Idem, Premož poďme. Matej. No poď, dávaj, hej, no vylej. Dobre, všetci 20 vecí na hlavu. Áno. No dávaj, ale musíte nechať. No daj. Aby si mal aj natvar, všetko, aby bolo vidno. Aj palenka tam je. Tam bola palenka, Fuj, do piči. tam bola krásna palenka, tyže. Ľudia, poďme ich rozbiť, 20 vecí si dajú na tie hlavy. Díky dom, čo ideme ľudia, rajme. Ale my to do piči rob. A Daj, daj rob. hrnes na lavu, šola, ty hrnes daj na lavu, raj. Daj hrnes tak. Nevidno nič, nevidno nič.
Ale však nevidíme, co robí on. Dobre. Beton mi stečie! Dobre, to bolo z hnoja. To bolo kozové prachy. Au, tam mám cesták pretlačený, do očí mi išlo. Ľudze, mne dobre robia tak okolí. Ahoj Domino, no a ideme do toho. Ľudia, ideme. A ideme, tam je Som to. spokojný. On je do kúpeľky, tam zostan, tam že... Fuj, jak hovno vyzerá. Fuj, bodajce. Fuj. Fuj, more šola ešte to Ľudze, klikáme.